Ahojte všetci. Asi ma viacerí už poznáte, aj z Medžugoria sa poznáme, aj tak. No, ja by som sa tak predstavil, takže som Ondrej, toto je moja manželka Vierka. Ešte pred mesiacom a pol to tak nebolo. Prepáčte. Pred rokom a mesiacom. Mne sa často tak stáva, lebo aj na svadbe sa mi stalo, že som povedal, že ja Viera, beriem si teba. Takže, ale som rád, že sa ľudia môžu zasmiať. Tak. Dobre, tak ja by som asi povedal, tak možno to bude aj také povzbudenie pre ostatných, ktorí hľadajú svoje povolanie. Čo sa týka môjho povolania, tak to bolo dosť také, aspoň pre mňa, dosť také náročné, lebo keď som sa obrátil v 98. Bol som v Košiciach, tam som študoval a ja som tu aj hovoril to svedectvo moje o obrátení, ale teraz by som chcel hovoriť svedectvo o takom nájdení môjho povolania. Takže asi pred 8 rokmi som vstúpil tu do Banskej Bystrice do jednej takej komunity Miles Jezu. Možno, že ju poznáte, sú to laici, ktorí chodia aj na misie a proste majú svoje pracujú na svojom pracovisku tam, kde vlastne akú profesiu majú a tam sa snažia evangelizovať, prinášať Ježiša Krista týmto ľuďom. No a ja som sa tak stretol na jednej takej akcii s nimi a proste ma pozvali, aby som tam prišiel a tak som tak aj rozmýšľal, že tak dobre, chcem žiť v nejakej komunite, tak možno to bude asi niečo pre mňa. Takže pred 8 rokmi som vstúpil tu do Banskej Bystrice do tejto komunity a vlastne už to bolo s tým, že Pane Bože, dávam ti všetko, ako hej, žiadne peniaze som si nebral, nič, všetko som rozdal, ako je v Božom slove, že rozdajte a nasleduj ma, takže ja som to tak aj videl, že dobre, tak čo ja budem si ešte nejaké zadné dvierka otvárať, tak proste som išiel tak do tej komunity a vlastne žil som tam 5 rokov, modlil som sa za svoje povolanie, stále som sa nevedel k niečomu dostať v tej komunite. Stále prišli buď nejaké nové veci, nejaké nové, ináč sa začali robiť sľuby a tak, čiže ja som sa nemal sa ako dostať k nejakým sľubom, lebo oni tam skladali, alebo aj skladajú večné sľuby, hej. No a tak asi po 3 rokoch v tej komunite a modlenia sa za moje povolanie som tak uvidel, že ja musím otvoriť otázku manželstva. Proste jednoducho som mal nepokoj v srdci a rozmýšľal som, že tak čo to je? Čo to je? Pokušenie? Alebo proste, že zrazu ma to začalo ťahať do manželstva, hej? A nevedel som si s tým rady a mal som veľký chaos v mojom srdci a veľmi som to ťažko prežíval, lebo žil som v tej komunite a na jednej strane tam som sa nevedel ničomu dostať, na druhej strane to manželstvo, čiže videl som to tak 50/50, že tak chcem žiť aj v komunite, aj v manželstve, ale čo ďalej? A je pravda, že do manželstva som sa veľmi ani nehrnul, pretože som nevidel nejaký príklad od mojich rodičov, dosť to bolo ťažké v našej rodine, aj som videl hádky, aj také ťažké veci, o ktorých teraz nechcem hovoriť, ale jednoducho som si hovoril, tak mne bude asi lepšie v komunite. No a pred 3 rokmi sme išli s Vierkou do Medžugoria a to sme sa ešte nepoznali. Vierka išla banskobystrickým autobusom s pani Hrčkovou. Pozdravujem pani Hrčkovou. Ona organizuje asi každý rok zájazdy do Medžugoria z Banskej Bystrice. No a ja som išiel s volenským autobusom, lebo to bolo také, že ja som bol v tej komunite a aj som rozmýšľal, či mám ísť do toho Medžugoria, či nemám ísť a tak. A dokonca ešte som ani nevedel, či tam pôjdem, lebo v práci bolo veľa roboty a jednoducho som
som ani sa nenahlasoval, pani Hrečkovej som sa nenahlasoval, no a už potom, keď som volal, že chcem ísť, tak už mali obsadené. No a vďaka Bohu prišla kríza v roku 2008, takže mali sme taký útlm aj v práci, takže som sa dostal do toho Medjugorja, ale cez Volen. Išiel som s volenským autobusom. No ale dohodu som mal takú, že budem spať s Bystričanmi, že vlastne s tým autobusom. No a keď sme tam prišli do Medjugorja, tak už hneď sa začali diať veci, ktoré som ja vôbec nechápal, lebo pani Hrčková mala proste vybavené 2 domy, dva domy, východňar, viete, takže musím si to vyskleňovať. No a mala tie 2 domy pripravené, že keď sme prišli do jedného domu, tak málo kto tam chcel byť v tom dome, že to je ďaleko od centra a tak. No a veľký chaos tam vznikol a ja som veľmi chcel ísť, lebo druhý dom mal byť pod Križevacom. A tak som si povedal, že ja chcem ísť pod Križevac, poznám to tam, sú tam pekné domčeky, už som tam viackrát býval, tam sa budem mať dobre. No lenže situácia sa vyvíjala ináč, lebo zrazu prišlo ku mne jedno dievča a ona to tam začala organizovať, lebo sme sa nevedeli na ničom dohodnúť, tak povedala, že no, my mladí ostaneme v tomto dome a tí ostatní pôjdu do toho domu pod Križevac. No a ona prišla tak za mňou a hovorí, to nebola Vierka, áno, nebola to Vierka, hej, bolo to úplne iné dievča a ju poznáte, ale nemusím o nej hovoriť. No a hovorí, že Ondrej, prosím ťa, obetuj sa, ostaň tu s nami. A ja som pozeral, že no, tak mne sa to nepáči a teraz chalani tam už, čo tam boli, tak tam boli v kuchyni nejakej a tam mali rozložené tie madrace a akože, no mne sa tam vôbec nepáčilo. Ale tak už som si povedal, no keď už sa mám obetovať, no tak dobre, obetujem sa, hej. No, tak to bola prvá vec. Tak som, a potom hneď mi povedal, vieš čo, na prvom poschodí je jedna miestnosť, 2, a tam budete ešte s jedným chalanom, tam budete 2. A ja, no dobre, tak aspoň, že tak, že v 2 budem, no. Tak už sme vyšli aj s tým chalanom, zobrali sme si veci, sadli sme si na posteľ a zrazu sa to dievča pribehlo a hovorí, že vieš, nie, na prvom poschodí budú dievčatá spať a dole budú chlapci. Tak zase som videl, no tak už čo odo mňa chceš, však buď rada, že som tu prišiel a ma neotravuj. Nepovedal som jej to tak, ale tak som to nejak prežíval, hej. A už tak som si povedal, no dobre, tak už idem aj tam dole, no. A povedala, že no dole je jedno miesto na 3-posteľovej izbe a jedno miesto na 5-posteľovej izbe. Tak choďte dole, hej, a rozdielte sa. No a ja som už rýchlejšie išiel pred jedným kamarátom tu ahoj, tu som. No a ja už som sa tešil, že no tak na tú 3 pôjdem, hej, tak čo budeme tam 5 sa tlačiť na jednej izbe. No a ja som zišiel dole a zrazu som počul, že nie, ty sa rozhodni, ale opýtaj sa jeho, že kde chce byť. Proste až takým vnútorný, silný hlasom tam začul dole, keď som prišiel a ja už som si povedal, už kašlem na to proste, nech si on vyberie. Tak som sa otočil a hovorím, kde chceš ísť? A on hovorí, že na 3. Takže som išiel na 5. No, ale keď som vstúpil na tú izbu, tak to bola sila. To ja som akože nechápal, lebo tam boli takí chalani, 4 chalani, hej, jeden nevidiaci a 3 bratia Vierkiny. A ja som mal akože veľmi rád mládež, s takou mládežou sme aj vlastne robili rôzne tábory a tak, takže som bol veľmi rád, že bol som s nimi na tej izbe a bolo to akože super. Aj sme zažili takú srandu. No ale tak potom, ako sa všetko tak ďalej vyvíjalo, tak vlastne každé ráno tam zaklopal na izbu proste nejaký človečik a vošiel dnu. No a ja som väčšinou tak akože zažmúrené oči, lebo ráno som dospával, lebo sme sa chodili po nociach modliť. Však Janko Moniš, kde si?
Takže do obeda sme dospávali, no a Vierka len tak ticho zaklopkala, prišla a vlastne išla, proste pomáhala tam svojim bratom, lebo oni mali 11, 13 a 18, ten už nepotreboval pomoc, ale tí dvaja ešte, lebo tam bol, sa priznám, bol tam strašný smrad. No a proste ona im robila taký nejaký program tam, no. A takže oni tam potom do obeda neboli, ja som tam dospávala. A asi tretí deň v pobytu v tom Medjugorji, tak som si povedal, že veľmi ma to ťahalo na ten Križevac a som rozmýšľal, že ráno je tam strašne veľa ľudí, tak pôjdem, keď bude ten hlavný program, bude tá hlavná svätá omša, tak ja pôjdem na Križevac, to bola asi streda alebo kedy. No a som sa tak rozhodol. Ráno som išiel na svätú omšu a keď som sa vrátil zo svätej omše, prídem a všetci spali, len Vierka bola hore a už asi raňajkovala. No a tak sa spýtala, či idem si jesť a tak, no že hej, že idem sa ja najesť, lebo to sme mali vonku taký stôl, tam sme raňajkovali. No a začali sme sa rozprávať a tak a ona mi hovorí, že počúvaj, že ako sa ti spí s mojimi bratmi a ja, že dobre, a to sú tvoji bratia, ako som nechápal, že ona tu má 3 bratov a potom, keď som sa dozvedel, že ešte sú ďalší, tak... No a tak sme sa troška rozprávali a hovoril som jej aj o tom Križevaci, že chcem ísť večer na Križevac a tak a ona sa ma spýtala, že môžem ísť aj ja, alebo ani nie, ale že aj ja by som chcela ísť, ale že nemá s kým. A ja som tak rozmýšľal, no, tak ja neviem, či ťa zoberiem, lebo vieš, chcem sa zasvetiť Bohu a už akože teraz alebo tuto ostatní ľudia, čo si pomyslia o mne, že s nejakým dievčaťom pôjdem na Križevac. No ale tak ja už som nevedel, že čo mám robiť proste, že čo jej mám odpovedať a hovorím, však dobre, však keď chceš, tak môžeš ísť so mňou, proste pôjdeme. No a to bolo super, ona zobrala ešte toho najmladšieho brata a išiel s nami, tak to bolo také, dobre. Nič sa nedieje. No ale keď sme išli hore na Križevac, tak ja som úplne prežíval naozaj takú prítomnosť svätej rodiny. Tak veľmi som to vnímal fakt, lebo ja, Vierka a ešte ten chalan, on bol ešte drobec, už teraz vyrastol, ale proste ja som to tak vnímal, že rodina, stále sa mi to tak vo mne ozývalo a potom som si povedal, už ak sme sa vrátili a to všetko, čo nasledovalo potom po Medjugorji, som sa vrátil späť. A hovorím si, Pane Bože, že bola to náhoda, to, čo sa stalo, alebo čo to bolo vlastne, čo mi tým chceš povedať, alebo bolo to nejaké pokušenie, alebo ja neviem, proste vysvetli mi to, lebo nechápem to. A som si aj tak povedal, že no dobre, tak ako nejdem sa teraz nejak rozhodovať, že odchádzam z komunity, proste dobre, zažil som niečo pekné, niečo som pocítil, ale budem sa ďalej za to modliť, ako mal som takého spovedníka, alebo aj duchovného vodcu, kňaza, ktorý ma tak viedol a on mi povedal, že počúvaj, daj si čas a modli sa a uvidíš. Tak som si dal taký čas, že bolo 8. augusta a povedal som si, dobre, 8. decembra, Sviatok Panny Márie, tak vtedy si dám proste si poviem, že dobre, tak chcem ísť takouto cestou, hej, že dovtedy sa rozhodnem, budem sa dovtedy modliť. No a mal som čas, hej, v komunite, žil som ďalej, pokračoval som, sem tam sme sa stretli s Vierkou, ale to len tak, že s kamarátmi, čo ona mala, aj čo sme boli v Medjugorji, tak sme sa spolu stretli, buď sme išli do kina, alebo niekde do čajov, niekde na čaj a tak. A sem tam Vierka už mala také, že keď sme sa stretli, takže že ona už ide do Bratislavy a že pôjde asi pracovať. A ja už som bol taký, že fakt. Ale to som videl, že bola to aj taká skúška, že dôverujem Bohu proste, že keď Boh to chce, tak to bude, hej. A tak som si povedal, dobre, pokračujem ďalej, budem sa modliť. Tak som sa modlil
Potom som sa dozvedel, že Vierka nejde do žiadnej Bratislavy. No a tak 8. augusta, či 8. decembra som potom išiel na duchovné cvičenia do Prešova. No tam som bol u jezuitov a už nadišiel 8. december, keď som sa mal rozhodnúť. A hovorím, tam bol jeden kňaz a hovorím, že otče, že ja dneska sa musím rozhodnúť, že už vlastne kde chcem ísť, čo sa týka môjho povolania. A on, vieš čo, neboj sa, zajtra bude ešte meditácia o rozpoznávaní alebo rozlišovaní, neboj sa, vyčkaj do zajtra. No tak som vyčkal, dobre bola tá meditácia, tak. No a potom jeden tak večer som išiel do kaplnky a som si ešte otvoril Sväté písmo a ešte som si schválne nalistoval, ako Pán povoláva Ondreja, hej, a ostatných učeníkov a že teraz, Pane Bože, teraz ma zasiahneš tým slovom a všetko sa zmení a ja fakt pôjdem za tebou ďalej. No a tak som si to prečítal a proste úplne ticho nastalo. Úplne ticho, keď som si to prečítal a stále to manželstvo a ja som tak videl, že Pane Bože, ale to bude ťažké. A aj som si tak povedal, dobre, aj tak pôjdem do toho. Hej. Videl som, že proste už v tej komunite som sa cítil taký, že ako bolo mi dobre, hej, bolo mi dobre, ale videl som, že Boh chce niečo viac, proste niečo aby som išiel týmto smerom a potom som sa rozhodol, že dobre, odchádzam, že poviem bratom, že odchádzam a že idem týmto smerom, že vidím, že Boh ma volá týmto smerom. A ja som naozaj tak videl, že bolo to také Božie riadenie a že Panna Mária naozaj mi dala takýto veľký dar v Medjugorji, že vlastne z tých 50 na 50 sa v tom Medjugorji zmenilo na 80 na 20, hej, v tých percentách. A potom ďalej to pokračovalo, až sa to zmenilo na tých 100%. Ako nebolo to stále z tých 100%, ale Pán Boh, ja si myslím, že stále sme proste pozývaní k tomu, aby sme Bohu dôverovali, aj keď nie sme si istí. A ja ďakujem naozaj Bohu, že ma takto viedol, že mi poslal Vierku. Teraz čakáme babetko už. Sme v ktorom mesiaci? 6. A že vraj to bude dievčatko, tak sme jej dali Pavlínka meno. Takže tak, ja by som chcel povzbudiť tých, ktorí sa tak možno neviete rozhodnúť a stále tak premýšľate kadiaľ, ktorým smerom a tak. Nebojte sa, Boh je pri vás. Panna Mária tiež, ona to všetko vidí a naozaj vás povedie. A aj cez takéto, možno aj takéto situácie, keď som videl, že naozaj 3-krát som sa musel tam obetovať, aby som sa vlastne v tom Medjugorji, aby som sa dostal na tú izbu, kde boli Vierkyni bratia. Hej. Ináč fakt, keby som si chcel plniť takú svoju vôľu, svoje plány, ktoré som mal, s ktorými som išiel do toho Medjugorja, tak asi by sme tu nestali s Vierkou a bolo by to iné, hej. Neviem, čo by sa stalo, ale naozaj oplatí sa počúvať Boží hlas, aj keď niekedy je to ťažké, ale treba vytrvať a modliť sa. Tak ďakujem. Ešte Vierka niečo povie? No tak moja verzia. Tak vtedy, ako sme sa zoznámili v Medjugorji, tak vlastne ja som tam bola 3-krát. A poviem tak, že ja som vtedy nič, čo sa týka Ondreja, nejak nepocítila. Že ja som sa tam vlastne zoznámila s jedným chalanom, ktorý bol asi takto vysoký. A proste strašne sa mi páčil. A som čakala, že z tohto dačo bude. A Boh to nakoniec zariadil inak vlastne. A vidím, že to, čo mal Boh pripravené, bolo oveľa lepšie, ako
to, čo som si plánovala ja. A tiež vás chcem povzbudiť teda k dôvere, že Boh má pre každého pripravené niečo úžasné. Tak ďakujeme.